Ja sa volám Agnieška Torebková, kamarát je Radomír Bučák a aj my chceme svojou činnosťou dopomôcť k zmene v spoločnosti. Myslíme si, že zmena je možná len vtedy, ak sa zmení myslenie jednotlivých ľudí. Je dôležité, aby sa každý jeden z nás začal zaujímať o veci verejné a prestal byť len pasívnym občanom. Je potrebné, aby ľudia pochopili svoju moc a začali ju reálne v rámci zákona využívať. Chceme ukázať, aké úskalia zo sebou prináša globalizácia. Ja pracujem ako obchodník vo firme, ktorá sa zaoberá predajom a servisom priemyselných tlačiarní. Výrobca nimi dotlača dátumy spotreby a iné údaje. Chodím teda po výrobných fabrikách, veľkých aj malých. Všetci sa sťažujú na obchodné reťazce a na hypermarkety. Jednoducho si robia, čo chcú. A tak naši výrobcovia dokážu čoraz menej konkurovať nadnárodným spoločnostiam, ktoré zaplavujú celý svet svojimi často nekvalitnými výrobkami. A vieš, koľko zarába taká nadnárodná spoločnosť? Majú niekoľkokrát väčší príjem, ako má Slovensko štátny rozpočet. Čiže firmy sú silnejšie ako štáty. Presadzujú také zákony, ktoré im umožňujú ešte väčší zisk bez ohľadu na človeka, bez ohľadu na životné prostredie, bez ohľadu na to, akú krajinu zanechajú po sebe ďalším generáciám. Pár nadnárodných korporácií je bohatších ako jednotlivé štáty. Sú tak silné, že ovplyvňujú chod nielen jednotlivých krajín, ale sú diktátori sveta. To oni... To oni rozhodujú o našich životoch a nie politici, ktorých si my volíme. Žiaľ, toto je realita, ktorá sa tu deje. Malých výrobcov už prakticky zlikvidovali a stredné a veľké firmy postupne ničia tiež. Keď som sa pred rokom, respektíve med dvoma rokmi, zaučal na Morave, boli sme u jedného zákazníka. Ten mal hydinársku farmu, malú triedičku na vajíčka a asi 5000 sliepov. Pýtali sme sa ho na salmonelózu. Najskôr sa zasmial, potom mávol rukou a potom sa nám vyrozprával. A čo povedal? Salmonelóza jednoducho v takýchto chovoch vždy bola, je a bude. Ak zistia, že je vzorka pozitívna, tak farmárovi prikážu vyvraždiť celý chov, v ktorom sa vzorka našla. Čo spraví s malým chovateľom takáto vec? Ak by mal smolu a stane sa mu to 2 či 3 krát za sebou, jeho podnikanie je prakticky zlikvidované. A čo spravia, ak zistia salmonelózu u obrovského chovateľa? U chovateľa, ktorý je súčasťou koncernu, alebo je s nimi nejako prepojený, tvária sa, že všetko je v poriadku. Kontroly na salmonelózu zámerne likvidujú domácich chovateľov. A aj toto je jeden z dôsledkov globalizácie a korupcie, ktorá v takto prepojenom svete rozkvitá. Peniaze tečú jedným smerom a tí, ktorí ich majú, si robia, čo chcú. Ja súhlasím a mňa veľmi hnevá, že kvalitné slovenské výrobky sú vytláčané doslova odpadom z iných krajín. Prestávame byť sebestační. Dovážame viac ako 60% potravín, čo je najviac spomedzi krajín Európskej únie. A nedávno sa pánom z Bruselu podarilo zlikvidovať väčšinu farmárov na Slovensku. Pretože padlo rozhodnutie, podľa ktorého musia mať väčšie klietky. Pre väčšinu z nich to znamená koniec, keďže nemajú peniaze na nákup nových, alebo zdražujú vajcia. A ja sa pýtam, v koho záujme sa prijímajú podobné zákony? Veľkých koncernov alebo ľudí? Nemáme potraviny a za to máme automobilky. A ja som veľmi zvedavá, čo budeme jesť, keď sa nedaj Bože dostaví nejaká katastrofa. Že by sme si natreli maslo na plechy? Na plechy aut? Dobre, ale dajme nejaký pozitívny odkaz ľuďom, aby nestratili nádej. Ja som niekde na internete nedávno počula odkaz a príhovor malého dievčatka, ktorý na mňa hlboko zapôsobil. To dievčatko povedalo, si to, čo robíš, nie to, čo hovoríš.
Takže si musíme uvedomiť, že každý jeden z nás máme dosah na to, ako žijeme a ako budú žiť naše deti. Ja napríklad bojkotujem supermarkety a nakupujem u babky na tržnici. Nekupujem si značkové oblečenie a zásadne sa nestravujem vo fast foodoch. Podporujem všetko, čo je lokálne, čo je domáce, čo je naše slovenské. Zodpovednosť za svoj život si každý nesie sám. Keď som to konečne prijal, môj život sa zmenil. Pochopil som, že chcem robiť to, čo ma naozaj naplňa. To, že tu stojím, znamená, že aspoň svojou troškou pomáham meniť tento svet. A keď sa pozriem do očí svojej dcérke Bibi, viem, že robím všetko preto, aby bol ten svet aj pre ňu a spravodlivý. Ďakujeme. Ďakujeme.